cvičenia je rozpoznať, kedy sa stráca moja koncentrácia a vrátiť ju na prítomný okamih. Čiže to, čo sa deje tu teraz. OK? Čiže to cvičenie vyzerá asi nejak takto. Ak normálne sedím, aj zavím oči, idem nádych nosom, výdych ústami a pri výdychu si predstavujem číslicu 1. Hej, pri výdychu si predstavujem číslo 1. Ako náhle sa moja koncentrácia stratí a už niečo iné mi tam príde nejaká iná myšlienka alebo iný obraz, tak pridávam číslicu 2. Čiže idem nádych, výdych 1. Nádych, výdych 1. Napadne ma, čo ja viem, minulý tréning, nádych, výdych 2. Nádych, výdych 2. Napadne ma, čo budem robiť večer, nádych, výdych 3. Rozumiem všetci? Áno. Áno? Super, dobre. Tak, vtedy zaviem oči a jeden bod. Dobre, čas. Aké si mal číslo? 1. Stále na jednotke? Super. Mne sa malo kedy podariť. Asi 8. Koľko je číslo? 8? To nie je dôležité, aké číslo. Skrátka, každý má to číslo nejakým spôsobom iné. Len úlohou toho cvičenia nebolo zistiť, kto má aké číslo, alebo aké vysoké číslo, ale zistiť, kedy sa moja koncentrácia stráca a vrátiť ju naspäť. To znamená aj v tom zápase. Skrátka tá naša hlava je nejakým spôsobom koncipovaná, vytváraná tak, že nám myšlienka prichádza a myšlienka nám odchádza. A je len na vás, ktorú z týchto myšlienok uchopíte.